Chýbal nám však jeden svalovec a tak sme museli zahájiť pátranie. Hrajník! Hraj noha, kde si? Hraj noha! Chlapi, nemá to význam. 7% povolené straty. Minútu ticha za bývalého kamaráta. Dobre, 10 sekúnd stačí. Ja by som si zobral ten bu zogaň. Ja sudok. Ja ten miešok. To si môžeš nechať. Poďme domov. Jaké hraňová!